Ahojte, Dodo a jeho traky sú späť, stále sme v Prahe, pretože chceme mať táto krásne pozadie. Poďme na vec. Aby ti to prinieslo hneď value. Tých pár dní pred maturitou môžeš robiť jednu super vec. Pripraviť sa na to psychicky. Čo to znamená? Veľakrát si my povieme, ja to je tebe také. Nie, super, stop. Sadni si v nejakej tichej miestnosti, zase knižnica, detská izba, alebo vonku pod stromom, alebo kde. A skús si vizualizovať ten jeden deň. Sa ráno zobudíš, ideš sa najesť, prídeš do školy, budeš mať nejakú kravatu, nejaké šaty, sadnete si, dostanete inštrukcie, urobíš test, odídeš, usmeješ sa, pripravuješ sa na ďalší deň. Túto techniku robia práve olympijskí šampióni. Robia to so svojimi koučami alebo mentormi, ktorí s nimi prechádzajú ten deň, kedy majú podať výkon. A oni si ho celý vizualizujú a vy takto poviete svojmu podvedomiu, už vtedy si so svojím podvedomím prechádzate celý deň. A ono je taká sranda, že vaše podvedomie nerozumie a nerozoznáva medzi realitou a medzi vymyslenými vecami. A preto sa napríklad niekedy aj v noci zobudí, že som celá spotená, som celý spotený, že nejaký horor sen a pričom sa nič nestalo. Hej. Alebo vám ukážem fotografiu nejakého veľkého kaňonu a ako niekto padá a vy sa sami začnete proste triasť alebo niečo spravíte, vaše telo zareaguje. No lebo vaše podvedomie, ono nerozumie, že to není realita, že to sa dívate na nejaký film a vy ho dokážete takto naprogramovať. Takže si vizualizuj ten deň v pozitívnom slova zmysle, nie že si povieš ja to nebudem vedieť. Nie, na to sa vykašli. V pozitívnom meritku prejdi si ho a povedz si, ako perfektne to prejde, aké výborné otázky budú, aká bude super téma na slovo a potom mi napíšte mail, komu to vyšlo. Podľa mňa vás bude viacej, že ste si naozaj to povedali a naozaj to tak vyšlo. Hlava, účes.